Ako sa to môže prejavovať? Ako vidíte na tom obrázku, týka sa kohokoľvek z nás. A dnes naozaj asi je veľmi málo ľudí na svete, ktorých sa vôbec netýka. To znamená, bez rozdielu pohlavia, bez rozdielu veku, bez rozdielu profesie, každý a jeden ten stres dennodenne zažívame. Či je to v práci a ste manažér, alebo ste zamestnanec, podnikateľ, či ste mamina na materskej dovolenke, alebo ste, ja neviem, študent, ktorý dennodenne na seba tie veľké nároky sú na neho kladené, aby už v tej škole podával neuveriteľné výkony. A potom, ako som spomínala, sme vyčerpaní, nevieme sa sústrediť, nevieme ten výkon podávať. Potom celom dni možno, keď prídeme domov a padáme z nôh a si povieme, tak konečne je tu večer, zvládol som to, tak idem do tej postele a konečne si oddychnem. Deje sa to, že lahneme si a pozeráme do plafónu a nedaj Bože zaspať, tá hlava stále šrotuje a stále tie myšlienky tam sú a jednoducho ani si nevieme koniec koncov vypnúť a nevieme oddychnúť. Ako som spomínala, tých prejavov toho stresu je strašne veľa. Či si vezmete to, že naozaj neviete niečo vytvoriť v tej hlave, neviete nejaké tie myšlienky, nejaký tvorivý proces rozbehnúť. Či vás hlava bolí, alebo dostanete migrénu. Alebo ja neviem, pri tom strese budete plitko dýchať, čo je prirodzené a začne sa vám točiť hlave, budete mať kolapsové stavy, alebo budete naopak mať problémy s dýchaním. Ďalšia vec je, že stres a konkrétne stresové hormóny ovplyvňujú a je vysoký oddiel kortizolu v tele. To môže mať vplyv na také veci, ako je plodnosť, na také veci, ako je, ja neviem, už je menštruačný cyklus. Poznáte určite také prejavy, keď, ja neviem, búši vám srdce, chveje sa vám telo, možno kútik míha, možno pery cítite, ako sa chvejú a vám míhajú. To všetko sú prejavy stresu. Možno máte pocit, a z dlhodobého hľadiska určite všetci to viete, že pri vplyve stresu sa zvyšuje sa krvný tlak. A zase takýmto spôsobom si nahrávame do budúcna na to, že môže prísť nejaký infarkt, môže prísť nejaká mŕtvica a podobne. Určite ste si zažili situáciu, keď boli ste v strese a cítili ste, ako vám je zle od žalúdka, že vám v ten moment, ja neviem, zle trávi, alebo že cítite také nejaké krče, napätie. Z dlhodobého hľadiska ste si možno uvedomili, že, ja neviem, trpíte nechutenstvom a neviete do seba nič dať, alebo presný opak. Naopak ste si zarobili na obezitu, lebo ste vplyvom toho stresu ládovali všetko, čo tá chladnička dala. Vplyvom stresu sa vám môže zhoršiť pokožka. A toho je veľa a veľa, čo naozaj s týmto jediným súvisí a čo mnohokrát až sa čudujeme, že a nechceme si pripustiť, že by mohlo mať súvis. Samozrejme, tak ako o tom vie Svetová zdravotnícka organizácia, ako o tom vieme my, takisto o tom vie firma a v tomto duchu myslí na tých svojich zákazníkov, aby im priniesla niečo, čo tá doba potrebuje, aby sme vzájomne, teda aby sme si vedeli pomôcť a aby sme tieto situácie vedeli zvládať. A tak ja by som vám rada v tom mojom vstupe predstavila takú trojičku, takú sériu produktov, ktoré sú práve zamerané na to, aby sme tieto situácie a tieto prejavy, ktoré ten stres a tie následky hlavne, ktoré prichádzajú, aby sme lepšie zvládli. A tak poďme na to. A tou prvou dvojičkou bude MindMaster. Verím, že väčšina z vás ho pozná. Sú to vlastne dva produkty, ale je to len otázka skôr tej príchute. To zloženie je veľmi, veľmi podobné. A je to produkt, ktorý bol naozaj v celej tejto koncepcii ako prvý prinesený na trh. A musím povedať, že teda je to niečo geniálne, niečo, čo je neporovnateľné s čímkoľvek na trhu, respektíve čo ani na trhu nenájdete v takom zložení. Prečo? Je to produkt, ktorý je určený na také pravidelné dlhodobé užívanie práve preto, aby sme jednak zvládli a neutralizovali ten stres a tie voľné radikály, ktoré som spomínala, ktoré do toho organizmu príde.
A samozrejme jedinečný je v tom svojom zložení. On má aj také dve, by som povedala, také skupiny tých látok, ktoré obsahujú. Nemusíte si ich pamätať, to nie je podstatné. Ale dôležité je, že jedna tá skupina pomáha, aby nám ten stres sme neutralizovali, aby tie voľné radikály sme zvládli. Sú tam napríklad také zloženia ako resveratrol, chlorofil, selen, vitamín E a podobne. A druhá skupina zodpovedá za to, aby sme, už keď sme teda v takej harmonii a v takom kľude, aby sme dostali to kvantum energie, aby sme naozaj vedeli sa sústrediť, aby sme vedeli pracovať, aby sme vedeli rozmýšľať, aby sme vládali vôbec fungovať. A tam zase v tom druhom zložení sú napríklad vitamíny skupiny B, je tam karnitín, je tam železo, Q10 a toto už počutie určite sú látky, ktoré ste niekedy zaregistrovali, že sa v tých takých doplnkoch bežne užívajú naozaj na takéto povzbudenie a zvýšenie výkonu. Všetko toto zloženie je geniálne vyskladané do toho nosiča, ktorý všetci určite, ako sme tu poznáme, a to je aloe vera gel. Jeho tam skoro 40%, to znamená nejaký taký tretinový obsah celého toho balenia. A všetci vieme, že to aloe je úžasné, jednak samozrejme svojím zložením, že tým, že on otvára, čistí cievy, tak nám aj lepšie umožní vstup všetkých tých živín do toho organizmu, aby mohli zafungovať. Pre koho by tento produkt mohol byť zaujímavý, alebo kde by sme ho teda vedeli užiť? Myslím, že asi zoznam by bol uši, keby som povedala, pre koho by nebol zaujímavý, pretože veľa takých ľudí si naozaj nevie predstaviť. A ako som už na začiatku spomínala, či sú to pracovne vyťažení ľudia, ako ten pán na tom obrázku, kde vidíte, že z každej strany sú na vás skladené nejaké nároky, rob, makaj, výsledky, nepáči sa ti, zajtra tu nemusíš byť, vymeníme ťa za niekoho druhého. A to sú nenormálne tlaky, ktoré zažívame, si zoberte, že 5 dní v týždni a trvý väčšinu roka trávime v tej práci. Alebo poďme z práce do tej domácnosti. Ženy, ktoré sú kvázi na dovolenkách materských, to je nenormálny stres a neuveriteľná záťaž. Taktiež potrebujú tú spruhu, potrebujú tú energiu a zároveň potrebujú takú tú pohodu, aby v sebe mali, aby boli kľudné. Spomínaní študenti, tie decká potrebujú kvantum vedomostí do seba dostať, potrebujú sa vedieť na to sústrediť, kladú na to dôraz tak ako rodičia, tak tí učitelia, všetci chcú, aby ten výsledok, aby ten výkon tam bol. Ďalšia skupina. Máme deťurence, ktoré majú problém naopak s tým sa sústrediť, skoncentrovať. Takisto tam vieme siahnuť po tomto produkte. Športovci potrebujú a chcú vlastne podávať lepšie výkony, rýchlejšie regenerovať, rýchlejšie, aby nastúpil ten efekt a tá aktivita. Úplne geniálny produkt. Keďže som spomínala, s čím všetkým ten stres súvisí a čo z toho môže vyplývať, taktiež geniálny produkt ako prevencia kardiovaskulárnych ochorení. Vieme po ňom siahnuť jednak v tom štádiu, keď rozmýšľame dopredu ako prevencia, ale už aj teda, keď samotné problémy vzniknú. To znamená, či je to vysoký krvný tlak, nejaké poruchy tohto charakteru. Neurologické ochorenia, ja neviem, Alzheimer, Parkinson, migrény takisto. To sú všetko záležitosti, kde vieme siahnuť po MyMastere. Tým, že v tom zložení, ako som spomínala, je železo, je kyselina listová, veľmi využiteľný a dobre bude pre ľudí, ktorí majú problém a trpia chudokrvnosťou alebo anémiu, majú málo železa. Ľudia, ktorí chcú dobre vyzerať a naozaj to zdravie, ktoré majú, si preventívne podporovať a udržať. Anti-aging efekt. Vysoký cholesterol si vieme riešiť. Vplyvom stresu mnohokrát naozaj sa to odráža aj v tom intimnom živote a vznikajú poruchy libida. A všade tam naozaj vieme po MyMasteri siahnuť. Ako vidíte na obrázku, máme dve verzie, v podstate to zloženie je takmer identické, rozdiel je v tom, že tá červená verzia je tam hrozno, je taká sladšia, tá zelená je so zeleným čajom, je taká horkejšia, ale ten efekt a ten účinok je rovnaký.
MyMaster sa užíva pravidelne a naozaj ideálne je ho užívať dlhodobo. Užíva sa jednorázovo, teda jedenkrát do dňa, tak to som chcela povedať. Ideálne je do poludnia, respektíve ráno po tých raňajkách by som odporúčila, pretože samozrejme chceme, aby to naštartovanie bolo v priebehu dňa, nie keď ideme spať a prídeme večer, ale v priebehu toho dňa. Odporúčaná dávka pre dospelých je 80 ml. Takže toľko za mňa MyMaster, možno ešte narýchlo taká vlastná skúsenosť. Ja sama som nedám dopustiť na MyMaster jednať. Prišla som na jeho silu počas materskej, kde som práve bola vyšťavená a potrebovala som takéto upokojenie a energiu zároveň. A druhá veľmi dobrá skúsenosť bola s anémiou, kde sama som riešila dlhodobo anémiu a vďaka tomu, že to železo je tam prírodné, tá kyselina listová, krásne v tom aloe naviazané, otvára tie cievy, úžasne je vstrebateľné a dokážete si tým veľmi dobre pomôcť. Taktiež v ambulancii, keď som bola, a riešili sme, hlavne to boli dievčatá v takom tom pubertálnom období, jednak ten organizmus rýchlo rastie, jednak menzes, veľké straty, toto všetko mnohokrát u tých dievčat práve tie problémy s tou chudokrvnosťou vyvolávalo a mnohokrát tie výsledky boli také, že pani doktorka rovno posielala dievčatá k odbornému lekárovi, ktorým nastavil lieky, ale kto už má túto vlastnú skúsenosť, tak vie, že tie syntetické náhrady, tie železá sú veľmi ťažko straviteľné, zlé je vám od žalúdku, tak aj tie kočky prichádzali naozaj po pár dňoch s tým, že oni to nejdú užívať, zle sa cítia, problémy so stolicou a podobne, zle im je od žalúdka. A tak keď som si s nimi sadla a odporúčila som im MyMaster a začali ho užívať, naozaj po nejakých 2-3 mesiacoch sme robili kontrolné odbery, pričom tí dievčatá nič nebrali a na tých výsledkoch čierne na bielom sme fakt videli, ako krásne ten krvný obraz sa dokázal takýmto prírodným produktom posunúť a dať v podstate do normy. To bola taká, by som povedala, satisfakcia aj pre mňa, že som nielen sebe dokázala aj tým ľuďom, ale naozaj aj ten lekár teda prikývol, že má to zmysel a má to neuveriteľnú silu, čo dokáže tento produkt urobiť. Takže poďme na ďalšie, aby sme všetko stihli. Druhý z tejto rady je MyMaster, ale volá sa Extreme. Opäť, pozrite na obrázok a bude vám jasné, o čo sa jedná. Padáte z noh, nevládzete držať oči otvorené, neviete sa sústrediť, ste vyčerpaní a teraz potrebujete rýchlo sa prebrať, naštartovať. Prirodzene si siahnete po káve. Keď nie po káve, druhá kategória siahne možno po nejakom energetickom nápoji. Opäť z toho dlhodobého hľadiska vieme, čo to robí. Káva ten organizmus odvodňuje, prekysluje, bolí nás žalúdok, páli záha a podobne. Energetické nápoje ani nehovorím. Je tam kvantum cukru, kvantum chémie. Kto ste kedy užil energetický nápoj, asi viete, ako neprirodzene ten organizmus je v ten moment taký, by som povedal, naspidovaný a nabudený. Ono strašne rýchlo vyletí tá krivka, ale veľmi rýchlo spadne. A tak, ako vás rýchlo nabudí, tak potom idete do kolien a znova ste unavení. A je to taký začarovaný kruh a opäť veľmi tomu organizmu nepomôžeme. Takže, čo máme my, čo je opäť nielen na tú energiu, ale aby to aj tomu organizmu pomohlo, aby to bolo aj zmysluplné, aby to bolo aj šetrné. Tento MyMaster Extreme je to prášok, ktorý opäť svojím zložením robí to, že jednorazovo do toho organizmu privedieme kvantum energie, ktorá naozaj do 50 minút úplne, že vám otvorí tie oči a si poviete, že wow, a idem na to a ste plní energie. Postará sa samozrejme o to kofeín, guarana, opäť sú to vitamíny rôznej škály na mozog, určené Bčka, ale aj ďalšie, ktoré tam uvidíte. Ja neviem, zelený čaj, všetci vieme, že zelený čaj nás povzbudí. Q10, ďalšie zloženie, samozrejme aloe vera ako nosič, ktoré tam nájdete. Tento produkt je vhodný opäť pre širokú škálu ľudí, to znamená, či ste opäť v tom zamestnaní a potrebujete rýchlo sa prebrať a potrebujete, ja neviem, sa koncentrovať na tú prácu, alebo vás čaká nejaké dôležité rokovanie, kedy si potrebujete tú energiu nabudiť.
alebo opäť, ja neviem, ste vysokoškolák a ste pred vážnou skúškou a chcete sa sústrediť. Ste za volantom, ste vodič a potrebujete takú tú dávku povzbudenia a energie. Opäť, mamina doma na materskej, môže to byť športovec, ktorý chce podať výkon a chce naozaj tú svoju silu znásobiť takým tým prírodzeným spôsobom. Veľa možností využitia. Tento MyMaster Extreme sa užíva jednorázovo, to znamená fakt v prípade tej potreby, keď tá únava a to vyčerpanie na vás prišlo, je v takých sáčkoch, ktorý krásne si len otvoríte, vysypete do pusy a necháte voľne rozplynúť pod jazykom, nezapíja sa a ako som povedala, vydržte 5-10 minút a naozaj uvidíte, ako sa vám tie zmysly zbystria, ako sa vám zrazu tie oči otvoria a ako zrazu sa dokážete sústrediť a dokážete rozmýšľať, akú porciu energie dostanete. Odporúčaná je jedna dávka do dňa, viacej nie je odporúčané prekračovať to, takže jeden sáčok úplne v pohode. Ja napríklad ho mám stále pri sebe v aute. Keď potrebujeme, naozaj tá únava na mňa ide, jednoducho vyberiem z prehradky, nasypem do pusy, kľudne počkám chvíľu na parkovisko, keď je tá potreba a za chvíľočku môžete pokračovať v tej jazde. Čo sa týka ešte možno takého iného porovnania a takej skúsenosti, partner cvičí pravidelne a taktiež používal také tie, viete, chemické zlúčeniny na to, aby tú energiu a ten výkon tam podal lepší, pumpy, alebo neviem, ako to oni volajú. A sám koľkokrát mi povedal, že áno, tá energia príde šialená, ale úplne cíti, aké to telo ide vystreliť z kože, ako ho svrbí celá pokožka, ako sa až tak ako keby chveje ten organizmus. A pre porovnanie teda dala som mu vyskúšať MyMaster a naozaj hovorí, že je to úplne, ale že úplne niečo iné. Tá energia tam príde, tá sila tam príde do toho organizmu takisto, ale takým tým prirodzeným spôsobom. Nie je to taká šialená krivka, ako naozaj pri tých nápojoch, ktorí používajú tí športovci a takisto aj tak pekne plynulo odznieva a žiadne také pocity chvenia, nejaké trás, nejaké, ja neviem, na koži nejaké reakcie a podobne. Takže napríklad taká skúsenosť. Kto tu je športovec, možno mi dá za pravdu, ak už vyskúšal, a ak nie, tak veľmi odporúčam, vyskúšajte pri takejto napríklad záťažovej situácii. Takže toľko MyMaster Extreme. No aby som ešte stihla, tak ešte tretia, tak aby som povedala, tretí produkt, ktorý celú túto koncepciu uzatvára, je Nightmaster. Tak ako som na začiatku spomínala, ten stres veľakrát má vplyv na to, že nevieme spať. Buď to nedokážeme zaspať rýchlo, alebo keď už aj zaspíme, a to bol napríklad môj prípad, že som odklecla večer, dobre, že nie, o 8 už som ledva držala oči otvorené, ale po 2 hodinách teraz otvoríte oči a pozeráte do plafónu hodinu, 2 a neviete, čo so sebou a tá hlava stále šrotuje a stále to ide a jednoducho ráno sa zobudíte a cítite sa dolámaní možno ešte viacej, ako keď ste išli spať. Ten spánok pre ten náš organizmus je, by som povedala, životne dôležitý. Keby sme nespali, jednoducho by vám niekto ubral a zakázal spať, zomriete. Fakt, ten spánok je životne dôležitý, jednoducho tam prebieha nielen ten odpočinok a tá regenerácia, ale jednoducho aj tie ozdravné procesy a všetko to v tom tele, v tom spánku úplne inak funguje, takže ho bezpodmienečne potrebujeme. Zase, ako vidíte na tom obrázku a vidíte tú slajčnu, budete 1 noc nespať, 2 noci nespať, dobre, ale keď sa vám to opakuje a ste v takom pravidelnom nespánkovom, by som povedala, režime, zase sa to odrazí na tej nepohode, na tom, že nepodávate výkon, že ste unavení, že ste vyčerpaní a ďalšie pridružené problémy, ktoré s tým môžu prísť. Teraz si poviete,
No tak ako idem to riešiť. Tak prvé možno vás napadne, no tak dám si večer pohár vína. Dobre, to si dajte pohár vína na zdravie, ale určite nie kvôli spánku, lebo ten efekt nedosiahnete, ktorý potrebujete. Potom druhá skupina možno bude, si povie, no tak ako vyspať sa musím, no tak čo urobím? Tak kúpim si lieky alebo dám si predpísať lieky na spanie, aby som jednoducho tú noc vyspal. Ak ste ich mali, tak tiež možno budete vedieť z vlastnej skúsenosti, že síce tie tabletky vám navodili ten spánok a naozaj ste možno rýchlo zaspali. Možno ste aj dokázali celú tú noc spať, ale ráno, keď ste sa zobudili, tam neprišiel ten pocit tej úľavy, toho oddychu. Práve naopak, mali ste pocit, že vás prešiel kombajn a že ste naozaj viacej unavení, ako keď ste išli spať. To je jedna vec. Druhá vec je, skúste nejakú dobu na týchto tabletkách fungovať. Jedna vec je vedľajšie účinky, to všetci vieme, že všetky tieto lieky majú vedľajšie účinky. A druhá vec je, skúste si povedať, ja neviem, po 2 mesiacoch pravidelného užívania, no tak ja už to radšej nejdem brať a nechám to bokom a idem spať bez toho. No to bude sakra problém. Tie lieky sú návykové a naozaj vy nedokážete už potom tak ešte o to horšie dokážete zaspať, ako to bolo pred tým užívaním liekov. Takže opäť, máme niečo, čo je zmysluplné a niečo, čo je šetrné pre ten náš organizmus, aby sme v podstate navodili ten spánok, ktorý bude ozdravný pre to naše telo. A čo je podstatné? Tým svojím složením, ktorý tam v tom Nine-Master je, opäť nemusíte si pamätať nepodstatné, ale napríklad L-tryptofán, opäť sú to vitamíny skupiny B, ja neviem, je tam výťažok zo šafránu, z chmelu, aloe. Toto všetko nám zabezpečí to, že ten spánok bude kvalitný a bude vo všetkých 3 fázach, ktoré sú potrebné, hodnotný. To znamená, keď si večer lahneme, tak to zloženie nám navodí takú pohodu, taký relax, aby sme dokázali ľahko a rýchlo zaspať. To je prvá fáza, ktorú potrebujeme mať. Druhá, aby bol ten spánok kvalitný, je to, aby sme naozaj spali celú noc dlho, aby sme si naozaj poriadne oddychli a zregenerovali. To znamená hlboký spánok. To je druhá dôležitá vec. A tretia je to, že keď sa ráno zobudíme, tak ten pocit toho oddychnutia tam musí byť. Čo napríklad po tých tabletkách nezískate a sa nedostaví. Takže všetky tieto 3 fázy vám Nine-Master zabezpečí. Opäť geniálny produkt, ktorý neviete s čím porovnať. Len pre takú predstavu, vitamíny skupiny B. Sú to vitamíny, ktoré sú práve na mozog, na nervový systém. Šafrán, ten je popisovaný ako prírodné antidepresívum. Chveľ, všetci vieme, keď si dáme niečo z chveľu, ako nám je dobre, aký sme uvoľnení. Takže toto všetko vplýva na to, aby naozaj ten spánok bol super. Užíva sa opäť pravidelne a užíva sa zhruba pol hodinku pred spaním. Ten sáčok opäť otvoríme, vylejeme približne 2 deci vody, necháme rozpustiť, kľudne si nechajte 10-15 minút v tej vode, aby sa to dobre rozpustilo a takých 20-30 minút pred spaním užijeme. Všetko, čo v podstate je na tej prírodnej báze, vrátanie týchto našich doplnkov potrebuje aj nejaký čas, aby ten organizmus sa tými živinami nasýtil, aby ten efekt sme videli. To znamená, nečakajte taktiež od Nine-Masteru, že bude fungovať ako tá tabletka spomínaná na spanie. To znamená, že si ju dáte a ten moment, ten deň máte zabezpečený, že budete celú noc spať. Nie, ten organizmus tiež potrebuje nejaký čas a tiež potrebuje nejakú dobu, aby, ako vravím, tie živiny tú hladinu dosiahli, aby sa nasýtil. To znamená, preto sa užíva pravidelne a užíva sa každý večer pred tým spaním. Moja vlastná skúsenosť, ako som spomínala, u mňa bol problém hlavne tou strednou fázou spánku, to znamená, zaspala som, ale som sa zobudila a 2-3 hodiny som bola zase hore. Veľmi som sa tešila tomu, keď ten produkt prišiel na trh a som sa smiala, že asi niekto sa o mne dozvedel v LR-ku, že takéto niečo vymyslelo. Musím sa priznať, že bola som troška skeptická, že čo to urobí a kedy to zaberie, ako to bude fungovať. Ale veľmi som bola prekvapená, že už v podstate ani som celé balenie nemala vybraté, to je na mesiac dávkovanie v celom balení.
a ten efekt tam bol a som videla ten rozdiel v tom spánku, v tej kvalite, že som sa nebudila tú noc, že ráno, dajme tomu ja, čo som už o 5. mala oči otvorené, už som nevedela, čo so sebou, tak ten spánok bol dlhší, aj ten organizmus sa inak cítil a inak bol oddychnutý. Takže opäť široká skupina ľudí, ktorá takýto problém rieši, máme im čo ukázať, máme im čo ponúknuť. Takže možno, že pre vás, ktorí ste tu týždeň s topánkami, tých informácií bolo troška veľa, ale ako vravím, to zloženie nie je podstatné, to si viete kedykoľvek prečítať. Skôr je to vyskúšať, zažiť na vlastnej koži a takto to posunúť ďalej. Pre takú pomôcku opäť máme k tomu vypracovaný letáčik, kde nájdete všetky tieto 3 v podstate produkty, kde máte naozaj vypichnutú takúto hlavnú kategóriu, kde to viete odporučiť, plus aj nejaké to zloženie, aby ste vedeli, či už pre seba, alebo ja neviem, tomu svojmu známemu ten leták dať, ukázať, nech si to prečíta, aby sa tam vedel nájsť a takýmto spôsobom si pomôcť.